Chcel by som sa spýtať, strašne veľa energie sa dalo do tejto akcie, hej, za rodinu. Sú na to rôzne názory, že čo to prináša. Reálne, ja som vo veku, kedy moji rovesníci majú deti, ja mám rodinu. To nie sú vôbec problémy, ktoré rodiny trápia. V roku 2003 v podstate za podpory KDH bolo uzákonené, že študenti vysokých škôl nie je za nich odvádzané sociálne poistenie. To znamená, že keď máte 9. ročník, máte aj 5-ročné stredné školy, stáže, 6 rokov je na vysokej škole človek, žena, ktorá skončí školu ako 25-ročná a povedzme ide rok pracovať, ona nemá právo na materskú dovolenku. Uvedomujete si to, že pomaly 30-ročná žena nemá právo na materstvo? To je problém rodín. Za to treba bojovať. Toto sú imaginárne veci, ktoré rodiny netrápia. Prečo nebojujete za túto vec? To je vážna vec. Musíme povedať, dovolím si povedať, že zákon 461 s účinnosťou od 1. januára 2004 študentkám dáva právo, aj keď nie sú poistené, nie je to problém, alebo nie je to legislatíva len KDH, to bola legislatíva prijatá pre riešenie situácie demografické a tak ďalej. To znamená, že študentka, ktorá sa stane matkou, má nárok na materské. Ako? Dobre. Ako? Že sa pripoistí, že si bude platiť? Nie. Ako? Má nárok. Legislatíva je zabezpečená. Ako? Nie, no môžem vysvetliť ako, však ja... Ale však vy rozprávate o potrátoch, však reálne tá žena nemá. Však... Môžeme... Ale však to nefunguje. No, dobre, tak ďakujem za otázku. Môžeme sa držať teda tej prvej, prečo teda neistuje referendum za to, aby bolo dostatok nájomných bytov pre mladé rodiny. No, môžeme z toho viac... Ale že to je o potratoch a tak ďalej. Tá žena sa si nemôže dovoliť, však skúste zo 190 eur vyžiť. Dobre, to je reálny problém, prečo je potrat, alebo nie, však nikto nechce zabiť dieťa. Toto je veľmi častá otázka a určite ste s radosťou zatlieskali a je to veľmi chytlavé. A v Bratislave sa to stalo naozaj koničkom väčšiny liberálov písať o tom, za čo by mala Aliancia za rodinu bojovať. A iste to všetci dobre vedia, aj za to, aj za tamto. Je to niečo také, ako keby ja som povedal, že ja neviem, sloboda zvierat, prečo bojuje za stratené mačky, však je tu plno detí v detských domoch, radšej by mala bojovať za ne. Hej, alebo nedávno sa objavil veľmi vážny problém v tlači, ktorý teda Rado Ondrejček, ktorý vyliezol z cynickej obludy na chvíľu, začal riešiť vizuálny smog na uliciach Bratislavy ako veľmi vážny problém. Takisto ja by som mu teraz mohol povedať, že no, tak prečo bojuješ za vizuálny smog? Však je veľa iných problémov v slovenských mestách, napríklad korupcia. No vidíte. A takže viete, to je veľmi ľahké rozprávať, za čo by tí druhí mali bojovať. Aliancia za rodinu vznikla tak, že vyše 100 organizácií, občianskych združení a tak ďalej, ktoré majú vo svojej náplni a dlhé roky robia starostlivosť o týrané ženy, deti, o ženy, ktoré chcú ísť na potrat, o mladé rodiny, ja neviem o koho všetkého, dá sa to pozrieť na web stránke. Proste chceli podporiť takúto iniciatívu. To znamená, že tie občianske združenia to robia. Neznamená, že tu prišli nejakí traja ľudia, ktorí sa rozhodli, že teraz ideme bojovať za toto alebo proti tomu. Tieto občianske združenia to robia väčšinou bez podpory štátu, ktorý by sa mal starať o týchto ľudí, ktorí sú handicapovaní, v zlých životných situáciách, v ťažkej sociálnej situácii často. Tieto organizácie to robia. A to, že sa rozhodli podporiť takúto iniciatívu, neznamená, že to prestali robiť, sústredili sa na túto agendu, vôbec nerobia to ďalej. Tí ľudia, ktorí sa venujú tejto agende, to robia popri svojej práci, v rámci svojho osobného voľna, nikto im za to neplatí, nedostávajú žiadnu podporu od štátu, na rozdiel od homosexuálnych aktivistov mnohých.
Proste tak, vieme doložiť, ale však to necháme tak. Existujú celé organizácie také. Na druhej strane, keď sa prerokuje stratégia ľudských práv a vyše 100 kresťanských organizácií vystúpi z diskusie o tejto stratégii, pretože ich nikto nepočúva a ich hlas sa absolútne nedostane ani do zápisu. Tak, keby sa to stalo v Nemecku, tak asi odstúpi minister zahraničných vecí. Na Slovensku to sa to ani len do dennej tlače nedostane. Pretože však a čo? Hej. Ale proste, keď takéto niečo vznikne ako hlas občianskej spoločnosti, tak teraz ako ideme tvrdiť, že to sú tí nejakí extrémisti. Hej. Ako, viete, prečo ja by som sa zaoberal takýmto niečím, ak by som to nevidel ako dôležitú vec. V živote som na nikoho nenadával, v živote som nikomu nechcel ublížiť. Mám plno známych, ktorí sú homosexuáli, ale ako jediné, čo mnohí ľudia okolo mňa mi na to povedali, ale prečo neriešite hento? No, lebo neriešim. Lebo toto pokladám za dôležité. Riešim aj všeličo iné, hej, to teraz nebudem rozprávať čo iné, ale ja si myslím, že toto sú otázky, ktoré sa veľmi ľahko kladú, ale sú úplne nezmyselné a sú súčasťou nerešpektovania toho, že ten druhý má nejaké záujmy, má nejaké názory, vidí niečo takto a to, že to je inak, ako to vidím ja, ešte nemusí byť zlé. Je to úplne normálne. Jak môžem tomu doplniť? Podľa mňa áno, tá otázka je neférová, aj keď sloboda zvierat nemá v názve deti, hej, kdežto vy máte v názve rodinu, a teda ak ľudia majú nárok, že Aliancia za rodinu by mala reálne bojovať za to, aby sa rodiny na Slovensku tak aspoň logicky je ten nárok legitímny. Ale samozrejme môžete robiť, čo chcete. Môj vnútorný feeling je, že v roku 2016 sa s Alianciou za rodinu stretnem vo parlamentných voľbách ako s politickou stranou a všetko podľa mňa k tomu smeruje. Bodaj by to tak nebolo. Ale môj feeling je, že to tak bude a že vlastne to kreslenie tej čiary, ktoré dneska zažívame, smeruje presne k tomu, lebo vlastne na začiatku každého politického subjektu musí byť nakreslenie čiary, na ktorej my sme na jednej strane a oni sú na tej druhej. Saska ju nakreslila veľmi jasne, keď povedala v roku 2010, že my nechceme byť strana s komunistami a eštebákmi a chceme byť iní než politika dovtedy. Či sa nám to darí, je iná vec, ale v podstate tiež sme potrebovali si zadefinovať tú čiaru a ona bola o tom, že poďme rozširovať vlastne to pole slobody pre každého jedného človeka. Podľa mňa Aliancia za rodinu robí presne toto isté, že si nakreslí čiaru a zbiera ako keby to vojsko, s ktorým potom vstúpi do politického zápasu. Myslím si, že toto sa stane a je úplne legitímne, aby to robila presne na tých témach, ktoré si vyberie a takým spôsobom, ako chce. Ja už len čakám na to, kedy sa prizná, že je politickou silou. Ale v podstate, keď máme hovoriť o rodinách, tak áno, tak v podstate to, že ako sa rodiny na Slovensku majú, reálne áno, je riešené úplne inými úpravami a úplne iné úpravy majú oveľa väčší dosah na to, ako sa na Slovensku rodiny majú, než to, aká je definícia v ústave toho, čo zakladá a čo nezakladá práva a povinnosti manželstva. A to, čo som hovoril zhruba pred hodinou, že každá štatistika hovorí, že demografické čísla a krivky sa hýbu úplne irelevantne od toho, čo je napísané v ústave a od toho, aké práva alebo nepráva majú homosexuáli v danej krajine, ukazuje, že áno, je potrebné riešiť problémy rodín, ale toto zrejme, aj keby ste, ináč to úplne sedí, to, čo ste povedali, že človek, keď dosiahne to, čo chce, tak zistí, že nakoniec to vôbec nechcel, tak to zrejme bude prípad vášho referenda. Lebo aj ak sa vám, nedaj Bohu, podarí to dosiahnuť, obávam sa, že v spoločnosti sa nezmení nič.
zakonzervovaný súčasný stav, status quo, a mizéria niektorých životov, niektorých ľudí bude pretrvávať neviditeľná, tak ako je dnes. Vy v podstate dáte zámok na históriu a z pozície väčšiny dokážete zastaviť vývoj, ktorý bol v iných krajinách. To sa stane. A zistíte, že svet sa nezmenil, ostal pre vás rovnaký ako bol v tej bezpečnej klietke tej tradície, keď si to nazvete, a pre mnohých ľudí ostane tou mizériou každodenného života, ktorú zažívajú dnes, ako neakceptovaná súčasť spoločnosti. Pán Poliaček, ale to tak nie je. Je. To tak nie je. Pozrite sa, na východ, vy hovoríte, že ako keby to zakonzervovanie toho Slovenska v tejto otázke, v tom stave, v ktorej ako keby to bolo niečo negatívne. Pozrite sa, na východ od nás, v Putinovom Rusku, mlátia homosexuálov, zabíjajú ich po uliciach. Na strane druhej, na západ, od našich hraníc, teda tak si v Čechách, ďalej na západ, zase naozaj majú častokrát problém kresťania kvôli tomu, že niekde proste sa nejak vyjadrili a neviem čo a urobili to hysteria, alebo o tých prípadoch, o ktorých sme sa bavili. Podľa mňa Slovensko je v tomto normálne, že jednoducho je tu tá spoločenská dohoda, aká tu je taká, že gejovia majú tú súkromnú sféru sami, majú kompletne pre seba, štát im do nej nezasahuje. A na druhej strane ale zase nevzniká to ani situácia, ktorá by vznikla, keby tu tie registrované partnerstva a stále niečo a niečo ďalšie a nové bolo, že potom zase budú nešťastné iné skupiny obyvateľstva a budú možno diskriminované, vláčené po súdoch, zatvárané a tak ďalej. Čiže ja si myslím, že my Slováci, my sme vždy takí, že chceme ísť takým alebo onakým smerom, podobať sa na iných, ale prečože? Je možné, že toto, čo tu je dnes ako status quo, je možno aj obojstranne celkom výhodný konsenzus a kompromis. Ja len krátko, aby som dovysvetlil, čo som povedal. Samozrejme, máte pravdu v tom, že existujú množstva párov rovnakého pohlavia, ktoré žijú pomerne spokojný a šťastný život a v zásade nepotrebujú, dokonca sú akceptovaní svojim okolím, všetci susedia v baráku to vedia, všetci s nimi normálne vychádzajú a všetci hovoria, však jasne, že to je Fero s Jožom a sú tam už 20 rokov. Hej. Ale keď hovorím o tej mizerii každodenného života, tak tá vzniká práve vtedy, keď sa stanú nepredpokladané veci. Na Slovensku žijú rodiny, ktoré vychovávajú deti, kde jeden v tom páre rovnakého pohlavia je biologickým rodičom toho dieťaťa a druhý ho s ním vychováva posledných 10 rokov, dajme to. V momente, keď ten biologický rodič umrie, neexistuje zákonná možnosť, ako by si mohol ten druhý v podstate to dieťa osvojiť. Ak ešte niekde žije jeho biologický rodič, tak automaticky dieťa putuje k nemu. Nie je toto problém možno? Existuje taká možnosť. Ten istý problém majú muž a žena, keď proste nemajú žiadne zmluvy, žiadne väzby vytvorené, čiže tuto takisto existujú zákonné možnosti. Ako teraz nejde o to, aby sme si to tu dokazovali, nie, áno. Naspäť tej vašej odpovedi, no akože vašu politickú prognostiku nebudem hodnotiť, to čas ukáže. Ja som len chcel, aby to odznelo, aby o 2 roky sme si vedeli starať. No, tak potom ste mi došli vašu šampanského, takže, alebo aspoň budvaru. Uvidíme, či sa dostanete do parlamentu, na čo bude. Takže to nebudem hodnotiť, neviem o tom, že by sme mali nejaké politické ambície. V podstate to, čo nás spojilo, sú obavy o Slovensku, aby sa nedostalo tam, kde sa dostali iné krajiny na západ od nás. A tiež si myslím, že je to do veľkej miery o hodnotení toho, čo je normálne. Vo svete sa používa taký výraz new normal, čiže nová normálnosť. Do tej novej normálnosti patria rodiny, kde sú deti aj z 3 manželstiev už a jeden z partnerov aj tak je už aj 4. A proste žije raz tam, k tomu tam pribudnú aj partnery detí už a všeličo sa tam deje, vlastne sa to patchwork family a niekde je to normálne, možno už
dosť často som bol vo Švédsku teraz v posledných rokoch, je tam veľa takých rodín, ale je tam aj veľa negatívnych vecí, ktoré z toho vyplývajú a seriózne sa tým zaoberajú vedci, seriózne sa zaoberajú poruchami detského vývinu, poruchami vlastne sexuálneho správania takýchto detí. Otázka, čo je normálne? Je toto normálne? Je normálne, že napríklad vo Švédsku zavádzajú tretí gramatický rod, také, že ono, kvázi slovenské, pretože chcú zaviesť to, že deťom sa nebude smieť hovoriť on alebo ona, že daj mu to, alebo daj jej to, ale daj onomu to, alebo ako sa dalo preložiť, pretože deti sa nebudú smieť ovplyvňovať, či sú chlapec alebo dievča, alebo sa musia sami preto rozhodnúť. Je to normálne? To by som sa ešte spýtal. Ešte nech dokončím vetu. Keď sa princovi Williamovi a jeho manželke narodilo dieťa nedávno, tak ohlásili, že je to chlapec teda, tak sa stretli s obrovskou nevôľou rôznych organizácií, ktoré povedali, jak môžete takto verejne ho ovplyvniť. Veď on sa musí sám rozhodnúť, či bude chlapec alebo dievča. Je to normálne? Podľa mňa nie. A ja by som rád zachoval Slovensko normálne. To je preto, že som sa zapojil do tohto. Pretože myslím si, že to, čo sa deje na západ od nás, častokrát nie je normálne. Je to proste posunutie sa niekam, je to možno doslovná aplikácia toho, to, čo si myslím, to, čo si predstavujem, to som. Ja môžem rozhodovať o všetkom, ničoho sa nemusím držať, lebo to, čo chcem, to bude. Ale podľa mňa to tak nie je. Ďakujem. Keď ste ale spomenuli to Švédsko, ja by som možno potom na poslednú otázku do publika, keď ste spomenuli to Švédsko, v podstate keby sme prijali teda ten zákon o registrovaných partnerstvách, alebo teda neprijali a referendum sa zamedzil, či by sme sa práve nepridali k takej, skôr k východu a nevznikol by nejaký kontrast, my Švédsko. Švédsko je pomerne vyspelá krajina, či by sme sa tým nepridali naopak na východ. To ma ešte zaujímalo. Tak Slovensko je z tohto pohľadu v takom komfortnom položení, lebo sme možno ako krajina zaostávame od vývoj, ktorý proste už v iných krajinách prebehol, sem len dobieha a do určitej miery je tá naša, my sa zožierame tým, že my sme tí reakcionári, tí sedláci, čo ešte to nepochopili a ešte neprijali pokrokové trendy. A v skutočnosti naša pozícia je veľmi, veľmi taká komfortná, veľmi taká pohodlná, lebo my môžeme sledovať, ako povedzme, že z hľadiska histórie ten experiment s manželstvom aj pre osoby rovnakého pohlavia je to historicky bezprecedentný experiment, ktorý môže vypáliť, áno, môžeme zistiť, že v podstate to neškodí, alebo dokonca to nejak upevňuje spoločnosť, lebo to dáva homosexuálnu stabilitu do ich života a môže to aj dopadnúť skôr negatívne. Ja si myslím, že dnes by sme sa mali naozaj ako oprieť, a ja som to niekde napísal, že proste oprieť a sledovať, ako ten experiment pokračuje. A pán Poliačik, vy ste aj spomenuli, že teda, však sú také štúdie už z krajín, ktoré to zaviedli pred pár rokmi, že teda nie sú následky, ale a často to u nás zaznieva, ja som čítal rozhovor, myslím, že denníku SME s niektorým veľvyslancom, neviem, ktoré krajiny, ktorý je gay a má partnera, hovoril, že Švajčiar, že teda nemalo ten problém a toto často zaznieva, ale potom možno sú aj problémy, o ktorých sa v médiách až tak nepíše a to nie sú len tí žalovaní ľudia, to sú potom, tam je aj problém ten, že niektoré sexuálne menšiny, ktoré proste možno nie sú až také neškodné, ako gejovia voči spoločnosti sa snažia napodobňovať ako keby to emancipačné ťaženie LGBT hnutia. A napríklad málo sa u nás hovorilo, že v Nemecku v Lani jeden z najvlečujúcejších sa škandálov sa týkal toho, že pedofili sa angažovali v rámci nemeckej strany zelených a snažili sa zrušiť vekovú hranicu pre pohlavný styk dospelých s maloletými. A bol to škandál, ktorý sa ťahal niekoľko mesiacov, že toto bolo. A proste snažia sa keby napodobniť tú emancipačnú stratégiu gejov. Dánsko je krajina, ktorá ako prvé zaviedla registrované partnerstva v roku 1989. Minulý týždeň som v nemeckom denníku Die Welt čítal článok o tom, že Dánsko má teraz problém, lebo na farmách chodia nejakí sex turisti z celej Európy, aby tam súložili so zvieratami a teraz sa v dánskej politike diskutuje, že či to predsa len nezakázať, lebo možno to
zašli sme možno s tou toleranciou príďaleko. Čiže dejú sa aj takéto príklady a ja teraz nehovorím dobre, možno dobre zlé, iba hovorím to, že možno rozumný postoj v takéto situácii by bola taká zdržanlivosť a uvidieť, že kam v týchto krajinách ten experiment smeruje, a to je odpoveď na vašu otázku. Nebal by som sa toho, že teraz ako budeme s Ruskom, lebo naozaj zase nie je taká situácia, že my sme tu zabíjali gejov po uliciach a ani by som ja, ako konzervatívnejší v tejto debate, nechcel, aby sme boli taká krajina. Čiže toto nechcem. Ja som úplne spokojný s tým, ako to je. Gejovia majú to, čo môžu kľudne realizujú sa vzťahy, všetko, kluby, nočný život, aj gay pride, sloboda zhromažďovania v poriadku, ale bol by som veľmi opatrný v tom, a zdržanlivý v tom, aby sme možno urobili nezvratné veci, ktoré... Ale presne tá úprava ústavy a presne tá požadovaná úprava ústavy ide proti tomu, o čom hovoríte. To nie je posadenie sa a pozeranie sa, ako to vypáli. To je zabetonovanie vlastných dvoch do podlahy. No samozrejme, ale prečo? Nájde sa ústavná väčšina za 10 rokov, ktorá to zmení, ak sa ukáže. Nenájde. Prečo by sa nenašla? Čo by sa nenašla? Bude zakázať. Dobre, možno sa nájde. To je vec politiky. Ako spomínali ste tu, že možno by sa našlo takisto 40 000 podpisov za pozitívne otázky v tomto smere, ako prečo by sa za 2 roky niekto nenašiel, kto ich zozbiera a urobí referendum a zmení sa to. Keď sa zistí, že to je také prospešné pre spoločnosť. Hej, no samozrejme, iniciuje. Dobre, tak ja ja takú perličku ešte k tomu, čo Lukáš spomínal s tým sexom so zvieratami, že vo Švédsku predčasom zakázali teda sex so zvieratami a potom ho povolili teda v rámci tolerancie sexuálnych menšín a počasie opäť zakázali, ale viete z akého dôvodu? Lebo to pokladajú za týranie zvierat. Ale je tam rozdiel, že zviera sa nemôže rozhodnúť, kým dospelí ľudia, aj keď sa rozhodnúť môže. Jasne. Preto by som nemiešal tieto deviaci. Prosím, počkajte, ale potom toto je, že to sa mnohým gejom nepáči, že potom naozaj takéto skupiny ako keby napodobňujú nejaký ten ich emancipačný pohyb. Však to je práve... Ale tam je jasná čiara, ako... Tak ale pre mnohých tých krajinách pokrokovo orientovaných ľudí to nie je jasná čiara. Je pekné, že pre vás ešte je, že ste nestratili ešte všetko. Dobre, tak ešte pustíme tohto pána. Já bych se chtěl přiznat, že když jsem dneska šel sem, tak jsem měl velmi mlhavé představit, o čem se tady bude diskutovat. Můžu říct, že se mi ta diskuze velmi líbila. Trošku mě mrzí, že dostalo méně jako publikum se dostalo k slovu, ale proto dávám na závěr jeden takový návrh, jestli na to přistoupíte, že bychom si udělali jiný průzkum a hlasovali pro pravou stranu, pro levou stranu, kdo je pro kterou. Protože tady to, co se, už vaše názory známe, že máme názory tady dvou diskuzí, které byly protichůdné a kdyby jako nebyly námitky, já bych rád, kdyby se tady to... Ja mám len metodologickú vsúku k tomuto. Nebolo by to metodologicky poctivé, lebo my sme nezistili východzí stav. To je pravda, je to malý vzorek, no ale možná, že... Výpovedná hodnota by bola iba zmena nejakého. Áno, ale ďakujem za nápad, môžeme to uskutočniť, je to naplnenie v podstate podstaty agory. Hej. Je to agora, je to námestie. Tak, kto je za liberálov, kto je za konzervatívcov takým najnovším spôsobom? Dobre, tak najprv liberáli. Ale v akej oblasti? To je ten problém, lebo ja mám, že v niektorom vysvetľujem hlasy za, niekde za. Je možné sa zdržať hlasovať. Vy nechcete ísť do parlamentu? Iba tam tlačili, ale Čo preváži za tých liberálov, čo sme sa celý večer bavili, v podstate, tak nech sa prihlasí. Tak to za liberálov? Áno, liberálne hlasy, ruky. Ďakujem. Konzervatívci. Tak vás ľúbil. Aj ty ľúbil? Jasne. Tak aj ja podporím menšinu. Tak toto je ten dobrý prístup, ktorý by sme mohli aplikovať. Vidíte to? Keď ste v menšine, tak sa ľudia stávajú za. Že je to príjemné. Tak ešte jednu otázku. Prepáčte, vy ste sa mali... Nepoložia obidvaja. Ja budem veľmi krátky. Ja nie som vyhradený, takisto vôbec niektorí som liberál, niektorí konzervatívec, mám rodinu, 2 deti, myslím si, že ich vychovávam
tak treba hlavne teda tá základná filozofia alebo jedna základná filozofia je to, aby tomu druhému, aby on nerobil niečo zlé, etc. Ale vrátim sa k inému, to sa potom zostalo sme na tých heterosexuálnych a iných vzťahoch, ale tá základná téma stretnutia bol konzervativizmus a liberalizmus. A tam bol jeden príklad, na ktorom chcem ja vysvetliť svoj pohľad na tú svoju problematiku, o tých žralokoch a o tých ľudí, ktorí idú s tým žralokom do tej klietky. V poslednej dobe je obrovské množstvo oceánografov, ktorí absolútne nepoužívajú klietky. Beriete mi to z jazyka, vždycky som to chcel povedať. A sú medzi tými žralokmi, sa jednoducho voľne pohybujú a tým, že zistili, čo sú tie žraloky vlastne za zvieratá, zistili sa, že tá klietka nie je potrebná. A keby sme my stále zostávali v živote v tých klietkách, tak tieto veci nikdy nezistíme. Prvýkrát som to mal na jazyku, nikdy som sa k tomu nedostal. Aký je počet zožratých? Nie, ale to je ako principiálne, ja vám rozumiem, aj hlavne súhlasím, ale tak nejako cítim z tej debaty. Ja som na to, že vy pôjdete bez tej krky, ale vy ma nutíte, aby som aj ja šla bez nej. Ja vás nenútim, ja nechcem ísť ale ja som nechcel preto. lebo ja potom budem musieť tú tortu upiť. Počkajte, ešte tu sa pani hlási. Áno, ešte vy, pani. Viackrát sa tu, alebo možno aj menej, predsa ste spomenuli deti. A ja by som tak chcela možno na záver všetkých vás poprosiť, že keby sme sa skúsili na túto problematiku pozerať aj z optiky detí, pohľadu detí. Pretože kto naozaj sleduje dianie, pozerá a zaujíma sa o tieto otázky, tak vie, že na Slovensku naozaj nie sme ani pupok sveta a naozaj sa môžeme pozrieť na západ, že aktivisti, ktorí hovorili o registrovaných partnerstvách a manželstvách v západných krajinách, tvrdili a sľubovali, že ďalej sa nepôjde. To znamená, že to bolo stále len o dospelých ľuďoch. A ja si myslím, že tu obe strany hovorili, že voči dospelým ľuďom, ich sexuálnym aktivitám a žitiu tu nikto nič nemá. A na Slovensku skutočne takto žijú či hetero, či homosexuálne páry, takže sa naozaj nikto im nepozerá na spálnu. Ale to naozaj nie je pravdou a my tu nie sme ani za žiadnou oponou, ani nič, aby sme nič nevedeli. Speje to k adopciám, vieme, čo sa deje v Českej republike. A 5. októbra sú zase v Paríži mladí ľudia, po väčšine mladí ľudia, v miliónovom dave budú určite, tak ako to doteraz bolo v uliciach, medzi nimi sú aj feministi, aj gejovia a lesby, pretože majú na stole zákon o náhradnom materstve a o asistovanej reprodukcii. Takže tým pádom, ak tu naozaj budeme hovoriť o náhradnom materstve, tak hovoríme o dieťati ako o tovare a službe. A my si dieťa teda znamená môžeme kúpiť. A ak tu hovoríme o ľudských právach, tak právo na dieťa naozaj neexistuje. Právo existuje iba dieťaťa na otca a mamu. Takže tá optika detí, keď prestaneme tu konečne sebecky hovoriť aj o tých svojich len dospelých právach, o právach pre dospelého, a keď začneme hovoriť o deťoch, dokonca tu tak, ja sa tomu až tak bránim to vypovedať, ale my sme prišli na to, že aj tie zvieratá, že nemajú hlas a preto sa musí za nich niekto postaviť teda dospelý a hovoriť možno aj za tie zvieratá, tak by bolo na čase, aby sme hovorili niekto aj, že ako to možno môžu vnímať deti. A ak je to experiment, tak my nemôžeme dovoliť, aby ani na jednom dieťati bol spáchaný experiment. Takže keď budeme hovoriť o homomanželstvách a sa tam zastavíme a vy mi zagarantujete, že tam sa zastavíme, a to vy už nikto neurobíte, lebo vy viete dobre všetci, čo sa deje v západných krajinách. A ak to nepôjdeme ku deťom a nepôjdeme k adopciám a nepôjdeme k asistovanej reprodukcii, pretože aby som ja mal dieťa a nepôjdeme k náhradnému materstvu, aby sme si mohli kupovať maternice chudobných žien, aby sme mali deti. V detskom domove je kopec veľkých detí, ktoré si neadoptujú ľudia a to už si myslím, že si ich neadoptuje bárs, kto skutočne, lebo sú to veľké deti, sú to veľké časti rómske deti a je tam poradovník, chodte na úrad práce, je tam poradovník párov, ktoré čakajú na deti, ale naozaj ešte každé maličké dieťa. Sú výnimoční ľudia, ktorí sa takto sa poklapnem, ktorí si zoberú rómske deti, ktoré naozaj v detských domoch rastú, až majú zrazu 12, 13, no adoptujte si. Takže jedná sa o to, čo je v detských domoch.
A neverím, že tu budú práve homopáti, ktorí zachránia a budú si adoptovať tie 12-ročné rómske deti. Ja len chcem povedať, prosím, pozerajme sa optikou detí na problém aj registrovaných partnerstiev a homomanželstiev, pozerajme sa optikou detí. Keď to zagarantujete, že to nepôjde ďalej, tak ja vám poviem, že pracujte v tej agende. Čokoľvek robte. Ale na západe, v západných krajinách majú náhradné materstvo na stole. To sú maternice chudobných detí, aby splnili túžbu mňa dospelého. A to sa mne nepáči. Ak si vieme kravičky a zvieratka hájiť, tak si hájme v prvom rade naše deti. Možno ešte úplne krátko k tým detským domovom, lebo to je taký mýtus dosť vážny, že chudiatka deti sú tam v detskom domove a je ju tam zlé a teraz prídu homosexuáli, zachránia ich. To je oblasť, ktorej sa trošku venujem, takže niečo o tom viem. Existujú 3 spôsoby, ako dostať dieťa z detského domova. Jedna vec je adopcia. Deti, ktoré sú právne voľné pre adopciu, je v detskom domove minimum. To sú percentá, 2-3% možno. Sú naozaj stovky párov čakajúcich na adopciu, roky čakajúcich na adopciu, pretože žiadne dieťa nedostanú. Staršie deti, ktoré sú v detskom domove a nie sú právne voľné na adopciu, je možné dostať do pestúnskej starostlivosti. Môže ho dostať aj jednotlivec. Ale takémuto dieťaťu sa nezmení meno, je povinnosť zachovávať vzťahy s jeho biologickou rodinou, čo vôbec nie je ľahké. A väčšinou takéto dieťa už má niekoľko rokov, 5, 6, 8, 10 a ten detský domov sa ňom podpísal. A už dnes si každý homosexuál takéto dieťa môže zobrať do pestúnskej starostlivosti, požiadať to. Ak splní podmienky, tak nevidím dôvod, aby ho nedostal. A tretia možnosť je profesionálna rodina. To znamená, že jeden z rodiny sa stane zamestnancom detského domova a má doma dieťa v starostlivosti, kým sa nedostane do tej ďalšej formy, čiže buď adopcie alebo pestúnskej starostlivosti. Čiže toto je, prepáčte, hlúpe teoretizovanie v detských domovoch. Tento problém neexistuje. To je problém toho, že štát si deti necháva v detskom domove, aby živil detské domovy, pretože náklady, ktoré štát platí detským domovom za dieťa, sú oveľa vyššie, ako ktoré platí rodičom, ktorí majú dieťa v pestúnskej starostlivosti. Rodičom, ktorí si adoptujú dieťa, neplatí nič, ani euro. Napriek tomu drží deti v detských domovoch, aby živil zamestnancov, aby robil kšefty riaditeľom a aby si páni na krajských a okresných úradoch dokazovali svoju moc. Taká je realita na Slovensku. Ja som ináč rád, že môžeme nakoniec diskusie v niečom súhlasiť, lebo toto by som podpísal. Tie posledné vety, áno. Keď Natália Blahová, moja veľmi blízka kolegyňa, s týmto pracuje a súhlasím, že ten problém s existenciou vôbec detských domov je zhruba taký, ako ho popisujete. Ale aby som odpovedal na ten podnet, ja sa práve že snažím, ja neuznávam nárok na dieťa. Nemyslím si, že existuje niečo ako právo na dieťa a v každej situácii pre mňa alfou a omegou je najlepší záujem dieťaťa samotného. Čo ale znamená, že v tom diapazóne, ak by najlepším záujmom toho dieťaťa v konkrétnej situácii bolo byť vychovávané homosexuálnym párom, malo by to byť prípustné. Tak. Viete, aké je dôležité prvé právo dieťaťa, aby poznalo svoju identitu. Ako zachováte toto pri náhradných materstvách, pri asistovaných reprodukciách, pri kupovaných Preto hovorím... Veci, ktoré vám hovorím ako experimencie. A toto bola otázka s tým referendum, že prečo? No práve preto, aby sa zachoval tento stav, práve preto, keď sa začnete na to pozerať optikou detí. Lebo keď budete naozaj pozerať na to iba optikou dospelého, máte spätú pravdu. Ja ešte raz... Ale ak začnete pozerať na to, že aby sme sa zastavili teraz, lebo dbáme na deti, tak je... Počkať, ale vy ste teraz ako trošku v logickom, ako... Tie dve veci, ktoré spájate, nie sú logicky nutne
spojené. Oni idú vedľa seba, ale neznamená, že v momente, keď budeme mať registrované partnerstva alebo manželstva, tak nutne tam bude vytvorený priestor pre asistované materstvo. Prečo mám čakať to, čo bude na Slovensku, keď my už máme strašne veľa príkladov? Ale zároveň máme veľa príkladov rodín, kde žije pár rovnakého pohlavia a vychováva dieťa a legislatívna ochrana toho dieťaťa je výrazne nižšia ako legislatívna ochrana iných detí. A pre mňa je potrebné v prvom rade riešiť situáciu živých detí na Slovensku, ktorých legislatívnu ochranu nepokladám za dostatočnú, než bojovať s chimerou, ktorá môže prísť. Toto je na hodinu, čo ste povedali, ešte odpovedí teraz od tých Dobre, ďakujem, lebo aby sme teda nejak ukončili. Ak teda ešte chce niekto veľmi položiť otázku, tak poslednú si... Áno? Ja som chcel k tomu, k tým dortám a k tomu, že to odmietneme a tak ďalej. Lebo je to asi jedna z vecí, s ktorou som úplne nesúhlasil s pánom Poliačikom, napriek tomu, že som na tejto strane úplne celý večer. Podľa mňa tam treba rozlišovať súkromnú sféru a verejnú sféru. Keď nejaký súkromný pekár odmietne z akýchkoľvek homofóbnych, bigotných dôvodov svojich niekomu upiecť tortu, tak sa podľa mňa do toho nemáme čo starať. Ani vy, ani nikto. Ale je to veľmi veľký rozdiel proti tomu, keď nejaký starosta, alebo teda niekto v nejakom zastupiteľstve ako predstaviteľ verejnej moci odmietne takúto vec jednoducho svojmu občanom, proste to je jedno, je to diskriminácia a tak ďalej. Akože na to som chcel pozorniť. Ja sa vás potom opýtam, je OK mať napísané nad barom Rómom nenalievam? Asi nie. Pre mňa je to to isté. Dobre, položím proti otázku. Neviem, či poznáte situáciu, prečo musel odstúpiť CEO Firefox, alebo Mozilla. To bolo niečo tiež, on sa jemne obtrel o túto komunitu a vlastne štvala kampaň a donútila odstúpiť. Ale to je pre mňa ako ten problém, že to, čo tu hovoril pán Krivošik, že prichádzajú tu ľudia, ktorí viete, sú normálne požiadavky a potom sú vlastne tie extrémistické postoje, ktoré ale zaznievajú najsilnejšie v tej spoločnosti a vlastne... Ja nie som priateľ hysterických reakcií, hej, aj keď myslím si, že on neodstúpil kvôli tomu, že sa strhol ten shitstorm, ktorý sa strhol. On odstúpil kvôli tomu, že ľudia nad ním si mysleli, že je lepšie ochrániť meno spoločnosti tým, že on odstúpi, než to znamená, že oni reagovali proste na dostatočný demand, dostatočne silnú požiadavku od spoločnosti a uznali, že by bolo poškodené meno spoločnosti, ak by tam ostal. To isté bola v podstate tá moderátorka teraz na STVčke s tým protiromským výrokom. Jednoducho... Áno, môže to byť prehnaná reakcia spoločnosti, ktorá vyvolá nejakú reakciu a zrejme človek, ktorý to posúdi objektívne, si povie, že áno, toto bola prehnaná reakcia a nemuselo to tak dopadnúť. Tam to mohlo byť opodstatnené, niekde inde nie. Každopádne my ešte nemáme vôbec luxus tejto diskusie. My sme na úrovni stále v podstate vytvorenia toho základného rámca, z ktorej by sa vôbec takáto diskusia mohla niekedy odvinúť. Si myslím, že my ho ešte máme. Ešte máme. Tam ho už nemáme. No, dobre, ja by som chcel teda veľmi pekne poďakovať, pretože naozaj sme tu boli spolu veľmi dlho na diskusiu a bolo to nakoniec veľmi príjemné. Tak možno ja by som dal ešte takú poslednú mini otázku, lebo keďže som idealistický pragmatik, v podstate, či by sa nedalo... Ťažký životný osud. Ale či by sa nedalo zadefinovať do ústavy, že tradičná rodina je taká rodina, ktorá je plná lásky a nechýba tam dieťaťu nič. Ja viem, teraz to je moc realistické, ale či by nemohla byť skôr definícia tradičnej rodiny takej, ktorá tradične poskytuje lásku, hej? A nebola by vymedzená rodovo, ani teda tak. Asi to je nahrávka mne na smeč. Ja neviem celkom, čo je tradičná rodina. Ja používam výraz prirodzená rodina.
Lebo to je to, ako niekto povie, že sme sa vyvinuli, niekto ako nás Boh stvoril. A tak ako to na tomto svete od vekov funguje. Ja si myslím, že tá pripomienka o tých historických skúsenostiach je jednoznačne fungujúca. Poučme sa z toho, čo tu už bolo, či to fungovalo, či to nefungovalo, či to funguje niekde inde vo svete. Zoberme si z toho niečo. Neopičme sa za Amerikou, ani za Rímom, ani za Sodomou a Gomorou, ani za Ruskom. Vyberme si z toho to, čo je. Dobre, ďakujem. Tak tradičná rodina by nemohla byť rodina tradične plná lásky. Určite potrebujeme viac lásky v spoločnosti, nielen medzi rodinami, je to aj taká láska blížnemu. A ja som len takú jednu poznámku k tomu, čo povedal pán Poliačik, že potrebujeme debatu, že pán Poliačik vlastne založil niečo, čo ja napríklad veľmi obdivujem a považujem za nutné, a to je vlastne Slovenská debatná asociácia, kde sa ľudia na Slovensku učia debatovať, a aj som rád, že som sa aj dnes mohol zúčastniť, lebo práve takéto debaty vlastne vedú k tomu, aby sa možno postoje spoločnosti neradikalizovali, ale naopak, aby sa ľudia počúvali. Takže to možno, že povedie k takej láske všeobecnejšej, aj bez definície ústavy. Takže sme ako jedna veľká rodina teraz. I keď aj v rodine môžu existovať samozrejme spory a rozdielne názory. Samozrejme. Tak ešte otázka, či táto tradičná rodina by nemohla byť zadefinovaná ako rodina tradične plná lásky. Ja si myslím, nezáleží na tom, jak to zadefinujete. Ja si viem predstaviť naozaj rodinu ľudí rovnakého pohlavia, kde tá láska je naozaj. A nie je to tradičná rodina, lebo tradične takých ľudí nezosúhlasili. Je to nová rodina, je to nový druh rodiny, ale môže byť plná lásky a nevidím v tom žiadny problém. A prirodzená rodina, viete, neviem čo, pán Krajevský, prirodzená rodina je to, čo sa práve v tej dobe považuje za prirodzené. A ja dúfam, že za niekoľko rokov budú teda manželov rovnakého pohlavia považovať za prirodzenú rodinu. To je bez definície, čo je prirodzené. Ja dúfam, že nie. Ďakujem. Tak pán Poliačik, to je istá otázka. Ja by som bol najradšej, keby definícia rodiny v ústave nebola. Keby tam bolo to, že áno, štát rodinu chráni a napomáha jej dobru, a tam by to končilo. A rodina by bola tým, čo si z nej ľudia spravia. Lebo ja a môj pes. Vy a váš pes, ako existujú domácnosti, kde po smrti psa dôchodca, ktorý s ním žil posledných 10 rokov, spácha samovraždu, lebo nie je schopný to uniesť. Zrejme to bol až rodinný zväzok. Hej? Hovorím, je záležitosťou každého jedného človeka, čo v jeho živote má tak dôležitú funkciu. Ale asi nás to nenapadne nazývať manželstvom. Nie, nebudeme to nazývať manželstvom ani registrovaným partnerstvom. Ja iba hovorím, že dnešné rodiny sú rôzne a oni už existujú rôzne. Ako my ich nezavádzame a nevytvárame, my ich len budeme akceptovať viac alebo menej. Pre mňa v ústave má byť napísané, že štát rodinu chráni. Španieli to urobili elegantne, oni spravili jedinú zmenu. V zákone o rodine prepísali vetu z rodina je zväzok muža a ženy na vetu rodina je zväzok dvoch dospelých osôb. A tam to skončilo. Nenastala Sodoma a Gomora, žiadny Armagedon, svet išiel ďalej, akurát niektoré rodiny začali byť rodinami a štát ich začal chrániť tak, ako chrániť tie osoby. Dobre, ďakujem krásne. Chcel by som sa vám ešte teda poďakovať za krásny večer a dúfam, že sme si jasno trošku vyjasnili alebo trošku viac si porozumeli. Takže krásny večer. Nás to uvidíme aj na budúci týždeň. Ďakujem.